Obyvateľ Oravy by mal aspoň raz dobiť vrchol Babej hory. Ak máte v tejto oblasti rest, dnes tam vybehneme za vás. V poradni budeme vyberať vhodné batohy a hneď na úvod sa dostaneme na miesta, kam nevedú klasické turistické značky, ale partia aktivistov sa tu snaží obnoviť náučný chodník. Bude to Krasín v Dolnej Súči. Príjemné a pohodové sledovanie. V našej krajine sa môžeme rozhodne pochváliť hustou pavučinou turistických chodníkov, ale do týchto chvíľ práve v tejto sieti turistických chodníkov chýbali isté krásne miesta, krásne aj svojím názvom. Kde sa to nachádzame a aký nový náučný chodník sa podarilo vybudovať? Nachádzame sa v prírodnej rezervácii Krasín a sme na náučnom chodníku Janka Miklasa, ktorý zanikol a naše občianske združenie sa posnažilo obnovu. Náučný chodník má 4 km a určený je pre aj deti, aj starších. Nie je nejako náročný. Náučný chodník tu už bol a vy ho len preznačkovávate, ale myslím, že to obnášalo aj mnohé ďalšie a dosť náročnejšie práce, než len doplniť ho novými značkami, pretože príroda si tu veľmi rýchlo vie urobiť svoje. Určite bolo treba na novo vyčistiť ten chodník, v podstate vystrihať, vykosiť, čo obnáša tiež veľa práce a potom, ako vidíte, tie tabule tiež sem vyniesť, vykopať, osadiť. Takže toto všetko ľudia nevidia, potom už vidia pekný chodník, ale my sme tiež teda radi, keď nás potom pochvália, ako sme to tu pekne obnovili, vyčistili, čo je v podstate tá naša odmena. Náučný chodník v obci Dolná Súča v Trenčianskom okrese sprístupnili po prvýkrát v roku 1991. Opäť sa ale potvrdilo, že niečo založiť je jednoduchšie ako udržiavať. Zarástli nielen značky, ale aj celý chodník, takže súčasné snahy historického klubu Krasín si určite ceníme. Bez neho by sme nemali ani mnohé z týchto vyhliadkových miest, ktoré už v medzičase zarástli. Trasa nie je náročná a prejsť ju pokojne môžete aj v zime, aj s najmenšími turistami. Chodník je dlhý necelé 4 km, prevýšenie dosahuje 200 metrov a zvládnete ho za necelé 2 hodinky aj s oddychom a kochaním sa na vrchole. Odhalia sa vám krásne pohľady na údolie Váhu a na Považský Inovec a Strážovské vrchy. A pod vašimi nohami budú ležať celé stáročia dejín. Náučný chodník vedie aj územím hradu. Dá sa povedať, že hradu už asi bývalého. Čo sa z neho zachovalo? Pretože okolo seba naozaj veľa zvyškov nemáme a musíme byť asi vnímavejší, aby sme to našli. Tak z hradu vlastne zachovala sa jediná murovaná miestnosť v celom areáli. Hrad sa vlastne skladal z 2 častí. Zo samotného nádvoria, na ktorom stojíme, a z druhej časti, kde bola hospodárska časť, kde bol pivovár, kde bola kovácká výhňa, kde boli nejaké zásoby, pivnice, myslíme, že tam boli. Takže je to takto, z takto 2 častí to bolo rozdelené. Na dohľad máme aj Trenčiansky hrad. Dá sa predpokladať, že nejako signalizovali navzájom nejaké vpády? Tento hrad mal úlohu pohraničnej pevnosti, to znamenalo v stredoveku, že chránil hranice a signalizoval okolitým hradom dymovými signálmi alebo ohňom, že sa blíži nebezpečí, tak ako sa to stalo, keď bol hrad obiliehaný husitmi. A aké sú snahy historického klubu Krasín, čo sa týka hradu? Snažíme sa odokryť a ľuďom ukázať to, čo tu zostalo. Uvidíme do budúcna, ako sa nám podarí to celé zrealizovať. Celý náučný chodník, ktorým prechádzame, je aj v chránenom území. Nachádzame sa v prírodnej rezervácii akej? V prírodnej rezervácii Krasín, ktorá bola vyhlásená v roku 1971. Neskôr na jej základoch bolo vyhlásené ďalšie chránené územie a to bolo územie sústavy Natura 2000, chránené územie Krasín. Aj geomorfológia je zaujímavá, aj samotná geológia, anorganická príroda je zaujímavá, takisto je zaujímavá aj živá príroda, vzácne druhy rastlín sú tu na mnohé a mnohé vzácne druhy živočíchov. Aj z hľadiska geologického ide o zaujímavé územie. Ako vzniklo?
No, Bradlové pásmo je bizarná jednotka geologická, ktorá vznikla podsúvaním časti zemskej kôry podvedľa stojacu kryhu a tým pádom jej zánikom v hlbinách zeme. Celé Biele Karpaty sú vlastne, to je na nich najvzácnejšie, práve tá pestrosť, rozličné typy lesa, rozličné typy biotopov, to je to najvzácnejšie, čo je v Bielých Karpatoch. Charakter Bielých Karpát sa v ostatnej dobe dosť výrazne zmenil. Čo sa udialo a čo je pre vás problematické ako pre ochranárov? Problematické je to, že okrem týchto chránených druhov živočíchov a rastlín sa nám veľmi vzácnym stáva tu aj človek hospodár. Človek, ktorý by tu neprišiel do Bielých Karpát len na chalupu, pokosil si kúsok trávnička okolo nej, ale človek, ktorý by tu sa staral o tieto lúky, o tieto lúčne biotopy s nejakým stádom oviec, kôz, prípadne kráv. Akým spôsobom vy ako dobrovoľníci z občianskeho združenia pre prírodu pomáhate? No, my toho človeka hospodára v podstate nahradíme, ale tieho kozy a ovce sa ako tak snažíme. Fungujeme tým spôsobom, že v spolupráci so štátnou ochranou prírody pokosíme tieto lúky a my potom v rámci víkendových brigád alebo letných táborov pohrabeme tieto lúky a týmto nepriamo nahrádzame činnosť oviec a kôz. Podľa medzinárodných výskumov je biodiverzita v Bielých Karpatoch naozaj obrovským bohatstvom. Z istého hľadiska tu vedci vyhodnotili spomedzi celého sveta najvyšší počet druhov rastlinstva a fauny na mernú jednotku. Cestou na náučnom chodníku je viacero takýchto príjemných oddychových a aj osviežujúcich zón. Toto je jedna z nich. Koľko studničiek máme cestou? Cestou máme 3 studničky. Táto je asi taká najzachovalejšia, je tu správne sedenie, je tu pitná voda. Ostatné sú v štádiu dokončenia. Ale je to oblasť teda celkovo naozaj bohatá na vodu? Áno, dá sa tak povedať. V minulosti tu bolo veľmi veľa vodných zdrojov, ktoré už teraz žiaľ sú zaniknuté. Možno starší pamätníci by vedeli povedať, že tých studničiek tu bývalo veľa viac. A táto studnička je teda ešte pozostatkom z toho predchádzajúceho pôvodného náučného chodníka? Áno, tá je pozostatok pôvodného chodníka, čo tu bol. Opravili sme pôvodné priečelie, ktoré je nad prameňom, vyčistili sme prameň, aby mal vlastne stály odtok, čo je záruka pitnej vody danej studničky. Krásyn tvoria vápence bohaté na fosílie a istý čas tu dokonca prebiehala ťažba, ale kameňolom už zatvorili. Vďaka veľkému podielu kremitých zrn sa tu vo vápencoch nevyvinuli klasické závrty, škrapy alebo jaskyne. Menšie podzemné priestory majú puklinový pôvod a iba slabú sintrovú výzdobu. Po príjemnej turistike v Dolnej Súči spoznáme aj miestne tradície, konkrétne v Obecnom múzeu. Čo všetko tu máte, aké exponáty? Naše Obecné múzeum je rozdelené do 3 častí, z ktorej prvá časť sa skladá z predmetov na spracovanie konope, z ktorého bola kedy naši predkovia šili plátno. V druhej časti sa nachádza ukážka miestnej školy, ako sa bola kedy chodilo do školy. V tretej časti tohto Obecného múzea sa nachádza miestnosť určená hudobným tradíciám, ktorá je určená hlavne pre zakladateľov dýchovej hudby v našej obci, na ktorú sme veľmi hrdí. Dolnosúčania sú hrdí na svoju históriu aj celkovo. Ostatne, ako sa na bývalé hradné panstvo patrí. Expozíciu remesiel a historického odievania si môžete pozrieť po dohode s referátom kultúry obecného úradu. Múzeum otvárajú pre každého na požiadanie. Rovnako asi unikátna je aj táto zbierka súčanských krojov. V tejto zbierke je vidieť kroje od samého začiatku, od malých detí až po dospelých. Nájdeme tu aj svadobné kroje. Sú to jedinečné kroje, ktoré sa používajú len u nás v Dolnej Súči a takéto podobne majú aj v Hornej Súči. V televíkende zvyčajne chodievame s batohom cez hory, ale dnes to obrátime a pôjdeme tam, kde majú hory batohov a pokúsime sa v tom trošku